Gábor Grendel je rodinný staromešťan. Môžeme o ňom povedať, že je to starý prešpurák. To staré mesto má prešlapané. Jeho duši sa nemusí priučať z kníh alebo z počúvania. On to pozná, on to nosí v sebe. Ale nielen to. Staré mesto si žiada odvahu a statočnosť. Je veľa snách to staré mesto zmeniť, skomercionalizovať, obrať ho, tú starú, pôvodnú dušu. A Gábor ukázal viackrát, že je statočný novinár, že vie ísť do problémov, ktoré sú aj riskantné. Preto mu držím palce a dám mu svoj hlas v komunálnych voľbách v novembri 2014.